November. Mesiac, ktorý na Kežmarsku 30 prináša novú dávku víziev. Hoci vonku už panuje chladné počasie, teplota v Loviciach sa neznižuje. Žiaci a učitelia sú plní energie. Pripravujú sa na rôzne projekty, súťaže, exkurzie a olympiády. Čo sa stalo za uplynulý mesiac? Sledujte naše spravodajstvo a zistite viac. Prvý štvrťrok máme už za sebou a pri tejto príležitosti sa k nám už tradične prihovorila pani riaditeľka, ktorá vyzdvihla úspechy a napredovanie žiakov. Prihovoril sa nám aj predseda školského parlamentu Gregor, ktorý stručne predstavil fungovanie parlamentu. Aj tento rok sa uskutočnila už tradičná imatrikulácia prvákov. Naši najmladší si užili tanečné vystúpenie štvrtákov a zložili sľub 10 prváka. Žiaci 8. a 9. ročníka sa zúčastnili výstavy IT technológií v OC Optima. Uskutočnilo sa aj vyhlásenie víťazov v súťaže Mobilfest, kde žiak 9. ročníka Šimon získal 4. miesto a čestné uznanie poroty. Tento školský rok sme opäť zorganizovali olympiádu v anglickom a nemeckom jazyku a taktiež sa uskutočnilo vedomostné testovanie Komparo, ktorého sa zúčastnili žiaci 9. a 8. ročníka. Deviatáci sa zúčastnili exkurzie na Strednej odbornej škole priemyselných technológií Košice-Šaca. Naši recitátori Gabko a Simonka nás znova reprezentovali v celomestskej súťaži Slovo bez hraníc. Obsadili 1. a 2. miesto. Možno si myslíte, že iba tak stáť. Hodzaj na jednej nohe. Hľadala ho zvári, našla máj. A trepend ju prikryl ako more. V novom školskom časopise nájdete príbehy o zvieratkách, umelecké diela našich deviatakov a umelú inteligenciu, zábavné hry, súťaže a kupóny. Aj tento rok sme sa zapojili do medzinárodnej akcie Bubnovačka, ktorá poukazuje na potrebu včasnej prevencie pred násilím. Za účelom prinášať do výučby stále lepšie a modernejšie postupy zorganizovali naši učitelia metodický deň, na ktorom si vymieniali nápady, diskutovali o inovatívnych metodách a spoločne spoznávali novinky v EduPage. Podporu lepším pracovným podmienkam v školstve sme aj my vyjadrili zapojením sa do tichého štrajku zamestnancov školy. Z Krajskej športovej ligy v streľbe zo vzduchovky sme si odniesli 1 zlatú medailu, striebornú a 2 bronzové. Naše dievčatá sa zúčastnili turnaja v basketbale 3x3. Aj napriek silnej konkurencii si odniesli 3. miesto. Ďalšie skvelé umiestnenie sme si získali vo florbale. Reprezentovali nás 8. a 9. a vybojovali sme si 3. miesto. A na záver sa pozrieme na aktuálne prebiehajúci medzipredmetový projekt, o ktorom nám viac povie pani učiteľka Krivdová. Takže ja mám veľkú radosť za to, že som bola oslovená a môžem vám predstaviť medzipredmetový projekt, ktorý robíme s mojou kolegyňou, pani učiteľkou Týmkovou už 3. rok. Našou hlavnou problémovou otázkou tento rok je, ako sa dostane med na náš stôl. Je to medzipredmetový projekt, čiže prepájame vedomosti žiakov v rámci zatiaľ 2 predmetov, slovenský jazyk a literatúra a biológia. Je to taká téma, ktorá je aktuálna. Vieme o tom, že jednoducho ten počet včelstiev klesá každým rokom. Vieme o tom, že včelári mali veľmi zlý rok na med a vieme, že med je veľmi dôležitý pre zdravie a imunitu každého človeka. Celý tento medzipredmetový projekt začal návštevou v botanickej záhrade a snažíme sa teda v rámci biológie spoznávať viac so žiakmi to včelstvo, pozorovať tie včely, zisťovať, aké sú produkty. Na slovenskom jazyku a literatúre skúmajú všetko, čo sa týka stavby vety, vetných členov, taje a vedomosti slovenského jazyka. Veľmi sa teším na túto spoluprácu. Myslím, že to otvára vlastne priestor pre všetkých, aby si uvedomili, že jednotlivé témy vieme poprepájať a vieme ich využívať nielen v rámci jedného predmetu. A tak sme na konci nášho novembrového spravodajstva. Tento mesiac nám priniesol množstvo nezabudnutelných zážitkov. Už teraz sa tešíme, čo nás čaká v decembri. Lúčia sa s vami Miška a Adam.